Takže poďme na divácké otázky. A začnem pánom Tarabom. Lubomír sa pýta. Mali ste jedinečnú šancu všetkým pracujúcim ukázať, ako sa má pristúpiť pred nadriadeného a zažiadať si o zvýšenie platu? Prečo vláda SR sa bála predstúpiť pred poslanca a obhájiť si svoje požiadavky na zvýšenie platu? Prečo zvolila namiesto toho úskok síce legálny, ale zbabelý? To, čo riešila vláda, dnešný stav zákonne nedovoluje žiadnemu ministrovi napríklad, aby mu ministerstvo pri výjazdových rokovaniach preplatilo hotel. Z tohoto dôvodu sa dali navýšenie paušálnych výdavkov, pretože keď minister ide, ja neviem, 7, 8, 10 krát počas mesiaca po Slovensku, tieto veci si hradí zo súkromných peňazí, to je jedna vec. Druhá vec, ale o ktorej je podstatnejšia, naozaj, ak minister, ktorý má pod sebou miliardy eur, má mať štvrtinový plat častokrát oproti manažerom, ktorí sú v súkromných sférach a nevie ich ani dostať na ministerstvo, aby tí najkvalitnejší pre štát robili, tak je to úplne legitímna, objektívna debata. Ak by povedala opozícia, že poďme sa baviť o plate ústavných činiteľov, my sa tomu brániť nebudeme. A pýtali ste sa? Ja túto tému som neriešil vôbec. Lebo Lubomír, zdá sa, že vám nezávidí, len sa pýta, že prečo namiesto legitímneho obhajovania ste zvolili teda úskok, síce legálny, ale zbabeli. Ja neviem, či to je zbabeli úskok. My sme nezvyšovali platy, ale v podstate výdavky, ktoré súvisia s prácou ministra. Tomáš, na pána Sulíka, či necíti zodpovednosť za to, že sa kvôli dvom kohútom na smetisku dostal k moci zase Smer? Aké poučenie si z toho vzal, keď bude znova v koalícii? No, ja som teda veľa trpel v tej vláde, v osobné útoky, urážky, však to si každý veľmi dobre pamätá, bol som nazvaný idiotom a neviem čo všetko a každý deň nejaký status. Na toto všetko som sa povzniesol, ale keď Igor Matovič začal bagrovať spolu s fašistami štátny rozpočet, tak sme odmietli byť spolu zodpovední a ukončili sme toto trápenie. Ukončili sme toto trápenie. Mimochodom, regulérne voľby by boli teraz o týždeň, čiže až také veľké skrátenie to nebolo. Akurát, keby boli voľby teraz, tak táto koalícia nebude mať 79 hlasov, ale možno 90. Aké poučenie si z toho vzal, keď bude znova v koalícii? No, jediné, ja som na tým často rozmýšľal, asi jediné poučenie by bolo, teda to, čo sme mohli urobiť dobre, neísť s Igorom Matovičom vôbec do vlády. A moje poučenie je, že určite nikdy viac my s Olano nepôjdeme do koalície. To je poučenie. To je všetko. Však nakoniec bola tu pre chvíľku otázka, že prečo ho na tie opozičné protesty nebereme a tak ďalej. No, lebo sme sa poučili. Dobre. Že to Slovensko už z Olano nemáte šancu ísť. Je toto. Štefan, ako chce SNS presadzovať kresťanské hodnoty, keď ich nedodržiava ani jej predseda? Nie je to pokrytecké a falošné kresťanstvo? Hodnoty sa presadzujú zákonmi, to znamená, podľa zákonu nás ľudia vedia posúdiť už len to, že tento rok sme ako jediní stáli napríklad za tým, aby sa udržali daňové bonusy pre deti a podporili tak, by som povedal, rodiny, kde aj rodičia sú zamestnaní, zároveň majú deti. To sú všetko veci, ktoré tvoria prorodinnú politiku a myslím si, že v politike je dôležité, aké zákony presadzujete. Peter, kedy vráti peniaze, ktoré minul so svojimi kamarátmi v Dubaji? No, to, čo najvyšší kontrolný úrad konštatoval ako nehospodárne minutie, tam žiadne nie sú peniaze minuté, že ja s kamarátmi v Dubaji. Tam ide o peniaze 115 000 eur, architektonická štúdia, ktorú úplne zbytočne zadal môj predchodca Peter Žiga. Potom je tam 160 000 eur za bývanie tých zamestnancov, k čomu, áno, to musím priznať, neexistuje dostatočne podrobná evidencia. A boli ste na to upozorňovaní priebežne. A do tretice je tam niečo vyššie 300 000 za vyššie náklady na skladovanie, lenže zároveň o 400 000 bol lacnejší návrat tých exponátov, lebo sa to spravilo o tú dobu neskôr, to je preukazateľné. Tam došlo k ušetreniu prostriedkov asi 100 000 eur. Bolo by to bývalo aj v tej správe, ale ja som nemal možnosť sa k tej správe vyjadriť pred jej zverejnením. Daniel, chcem sa spýtať pána Tarabu, kedy začne tá revolúcia v budovaní kanalizácií a vodovodov? No, ona už začala. Celý minulý rok v priemere dával Enviro fond okolo 110 miliónov eur na tieto veci. My sme od novembra do decembra uvoľnili 140 miliónov. Takže to tempo je nastavené tak, ako nikdy nebolo. Naozaj nie je akceptovateľné, aby nejakých 80% plochy na východnom Slovensku nemalo nielen kanalizáciu. A my sme tu riešili naozaj iba nejaké stále vzdelávacie Enviro projekty. My potrebujeme naozaj Slovensku dať základnú
poviem to, environmentálnu infraštruktúru. A na tomto staviame, môžem vám povedať, napríklad v Envirofonde teraz nastavujeme, čo všetko budeme tento rok podporovať. Výrazne ideme obmedziť všetky tie schémy, cez ktoré odchádzali peniaze a naozaj sa ideme orientovať primárne na to, aby sme na Slovensku vybudovali vodovody a kanalizácie. Myslím si, že týmto urobíme pre životné prostredie viac ako pri čokoľvek inom. Martin, ja by som sa chcel spýtať pána Sulika, či bude pani Marcinková kandidát do eurovolieb na kandidátke SAS, ak áno, tak z akého miesta? 1. marca zverejníme kandidátku. To je vlastne už tento piatok, tak ešte poprosím 5 dní strpenia a tam zverejníme celú kandidátku. Martin reaguje na to, že vy ste povedali, že bude kandidovať pani Marcinková, to nepotvrdila? To bolo ešte minulý rok, sa mi zdá. No a každopádne 1. marca už zverejníme kandidátku. Ja vám poviem iba za seba, na prvom meste budem ja. To sme vedeli. No vidíte. Peter, keď sa približujú Západu trestnou novelou, kedy dajú do parlamentu registrované partnerstvá ako na Západe? To sú hodnotové veci, ktoré na Slovensku my podporovať nebudeme. Myslím si, že celá LGBT komunita má na Slovensku úplne všetky tie isté práva ako kdokoľvek iný v tom zmysle, že každý jeden zákon, ktorý sa tu prijíma, sa týka tak heterosexuálnych ako aj homosexuálnych ľudí. A to sú potom vyrovnané práva? Úplne, pretože či príjmeme zákon, no napríklad o tom, že ideme budovať kanalizácie, my nepozeráme, že či tam žijú heterosexuáli alebo homosexuáli. Myslím si, že takto je to správne. A není dôvod sa tu deliť na tieto dve skupiny ľudí. Pán Taraba, tu ja chcem oponovať. Ja teda rozhodne som bojovník za to, že musíme mať 6 rôznych pohlaví, alebo aké je práve aktuálne číslo. Ale realita je taká, že keď žijú spolu nemanželia dva, a to môže byť aj heterosexuálny pár. Ja sa 15 rokov starám o moju družku v zmysle, že prebral som vlastne vyživujúcu povinnosť, ona sa venuje deťom, ja financujem domácnosť. Ale nemôžem si na ňu odrátať nezdaniteľné minimum. Zatiaľ, čo manželia si môžu. Nebolo by rozumnejšie prijať zákon o registrovaných partnerstvách, kde nielen homosexuálne páry, ale aj heterosexuálne páry, pokiaľ sa jeden stará o druhého, si môže uplatniť nezdaniteľné minimum. Druhý príklad v prípade dedenia. Tak keď sa jednému niečo stane, povedzme náhle umrie, tak sú tam veľké peripetie s dedením. Zatiaľ, čo pri manželek je to stanovené automaticky zo zákona. A to isté je napríklad zistiť zdravotný stav. Prečo takéto drobné veci, ktoré len komplikujú život, to nie je žiadna veľká nejaká, že hodnotová diskusia treba, musí okolo toho byť. Prečo toto nie ste schopní urobiť, tomu nerozumiem. Tak ja mám za to, že keď dnes viete za miliardy prevádzať u notára majetky, tak viete drvivú väčšinu týchto vecí si tým istým aktom u notára ošetriť. Takže... No, ale už to musíte robiť, viete? Ale aj toto musíte robiť, lebo vie, keď ste s niekým v registrovanom partnerstve, tiež musíte ísť niekde urobiť nejaký úkon, kde sa to zaeviduje, že to tak je. Tak ako manželia idú urobiť úkon, volá sa to, že vstup do manželstva. Ale potom už nemusia na ďalších 10 vecí myslieť a možno, že ich aktualizovať a tak ďalej. Marek, povie niekedy Richard Sulík na Haščáka niečo negatívne? No ja som už povedal, keď napríklad privatizovali toľko nemocníc, treba si to vyhľadať, tlačovú besedu našu, kde sme kritizovali to, že Penta dostala od Smeru dokopy už asi 12 nemocníc. Michal, kedy dajú ten slávny trestný zákon do zbierky zákonov? Ja si myslím, že to bude v... Posledný deň, lehoty. Že to bude... Teraz hovorím za seba, keby som to ja vydával, tak to vydám minútu pred polnocou 15. marca. Takže nie posledný deň, poslednú minútu. Poslednú minútu, hej. Tomáš, či si pán Sulík nemyslí, že Ivan Korčok je podržtaška, keďže pracoval pre Mečiara, Dzurindu aj Fica? Tak on bol profesionálny úradník dlhú dobu a vtedy musí pracovať pre tých, ktorí práve vládnu. Ja keď som prišiel na ministerstvo, ja som tam zdedil 8 generálnych riaditeľov a on bol generálny riaditeľ sekcie a tak neprichádzalo do úvahy, že nejaký mi povie, no ale ja to budem robiť inak. Marek, prečo Andrej Danko chodí na dovolenku ako národniar do arabskej krajiny a nie po Slovensku? Ja si myslím, že keď ste niekto národniar, tak môžete ísť na dovolenku aj do cudziny. To je ako keď sa ma nejaký novinár opýtal, že čo som ja za národniara, keď som študoval v Nemecku. Tak ja nepovažujem za národniara niekoho, kto je bez vzdelania alebo nemôže opustiť brány Slovenska. To by som si typol, že asi nebol novinár z nejakého relevantného média. Národniar. Dobre, na oboch poslednú. Súhlasíte s tým, že má Putin v budúcnosti za svoje činy sa postaviť pred súd v Hágu? Áno, áno. Je to nereálne. Či si myslíte, že principiálne by to tak malo byť? Je to absolútne nereálne. Nikdy sa to nestane.
Či si myslíte, že principiálne by to tak malo byť? Nemám na to názor v zmysle, že či niekto má sílu Putina dostať do Hagu. Takže... No, je to nereálne, ale otázka bola, či by sa mal postaviť. Tak áno. Ďakujem, pani.